A teraz, dajte ťa dole. Už máš Poď. video. Už máš Poď. video. Už máš video, ty homosexuál! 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 Poďte hore! Poďte dole! Poďte dole! Poď! Poď! Ale Boris, vypadni. Ty homosexuál, Vypadni, je ťa zrať. Ale máš video? Má Božino, poď! To bude taká na YouTube, vieš? Ježiš, ty kokos. To je brutálny pád, to schodov. Poď! Mám jevený kokos. Chlape to! Ten bol dobrý. Vypito, lebo rozlievaš vypito, lebo však no, všetko tu rozlievaš už. Nemáš brýle!